Čaute, motradiaci, pozdravujem vás. Vidíte to nebo? To je taká vec, ako ja som posledné 2 dni vôbec nevidel a až teraz, keď vám idem natočiť video zo Slovenska, z prezentácie, na ktorú sme prišli, ktorá bola plná prekvapení, tak sa nám toto nebo ukázalo a dokonca trošku vyštrkuje rožky aj slnko. Takže vitajte v Slovensku, za mnou si môžete všimnúť nádherné hory, zasnežené kopce všade navôkol. My keď sme tu včera prichádzali autom, teda treba povedať, tak tu bola snehová, normálne, že kalamita, normálne nasnežilo, okolo ciest všade bielo, kopa ujazdeného snehu na cestách a vyzeralo to s našim jazdením naozaj neveľmi isto. Celú noc pršalo a snežilo, keď prestalo pršať, začalo snežiť, ale našťastie ráno sme sa zobudili do dňa, síce boli 2 stupne, ale vyzeralo to nádejne a dneska sme teda jazdili na tejto trojici noviniek pre sezónu 2024, ktoré pripravila značka Suzuki a o tomto vám porozprávam v tomto videu. Tak znovu teda vitajte v Slovensku a ja vám v rýchlosti predstavím motorky, s ktorými sme sa tu mohli zoznámiť. Všetky tri sú novinky na sezónu 2024 a boli predstavené na jeseň. Ako prvý V-Strom 800, tentoraz bez ďalšieho označenia, takže nie verzia DE, ktorá mala premiéru pred rokom. Je to V-Strom, ktorý je zameraný viacej na cestovné využitie, na turistiku a menej teda do toho offroadu. Druhou novinkou, takisto z 800 kubikovej skupiny, je 8R-ka. Minulý rok predstavený naháč 8S dostal súrodenca, veľmi vzhľadnú, veľmi peknú celokapotáž, vrátane spodku motora alebo polokapotáž, už kto ako si to predstaví, a vlastne ďalšími rôznymi úpravami ergonomie, riadidiel a podobne z naháča vlastne predstavená športová motorka. No a najväčším lákadlom tohto predstavenia určite GX-ko, litrový motor, štvorválec radový pôvodom, ktorý má korene v superbajku, tak konečne v Suzuki dostal aj podobu crossovera, podobu takého vstupu do toho adventure segmentu, samozrejme s tým, že je zachovaná vyslovene cestná orientácia, takže 17-palcové kolesa a veľmi silný výkonný motor, trochu vyššie brzdy a hlavne spriamenejší posed ako malo GT-čko. Toľko rýchle predstavenie, poďme si teraz povedať o jednotlivých novinkách. No a to sa už dostávame k najväčšej novinke pre sezónu 2024. Rozhodne motorka, ktorá hodne otriasla, keď ju Suzuki predstavila, tak veľa ľudí o ňu prejavilo záujem. Hneď na začiatku musím povedať, že na smolu Suzuki celkom neodhadla to, aký záujem bude práve o verziu GX a nestíha vlastne dodávať. Väčšina tých motoriek, ktoré sú určené pre naši trh, už majú svojho zákazníka a niekedy v máji, v júni prvé kusy vlastne dorazia a už sú v podstate vypredané. Ďalšia várka sa dá očakávať v polovici alebo dokonca až koncom sezóny 2024, čo je mimochodom veľká škoda, pretože ja už teraz, keď som sa aj vozil, tak môžem povedať, že GX sa vyslovene podarila. Konečne Suzuki, neviem prečo, až tak dlho čakala, keďže má vynikajúci motor, vie stavať vynikajúce motorky, má aj skúsenosti z toho adventure segmentu, tak pomerne dlho trvalo, kým s týmto štvorvalcom priniesla aj takto zameranú motorku. No, konečne rok 2024, máme ju tu, vychádza z modelu GT, model, ktorý som takisto jazdil a testoval a hodne sa mi páčil, ale už vtedy som spomínal, že predsa len na tom GT-čku ten športový posed, dneska ten sport touring segment celkom pokrivkáva, a vlastne ľudia oveľa viacej vyhľadávajú posed cestovného endura, aj keď chcú teda jazdiť vyslovene iba že na ceste. Ten posed samozrejme vidíte spriamený, pekné široké riaditká, ktoré sadnú do ruky. Nie je to ten posed na sport touringu, kde mám riaditka nízko. Rovnako pre spolujazca je to veľká výhoda. Môže pohodlne sedieť na širokom sedadle a môže sa dokonca dozadu oprieť aj o nejaký kufor. A nie je žiadneho divu, že vlastne tieto motorky sú veľmi populárne a veľmi obľúbené. Takže pre Suzuki skvelá vec, že takúto motorku prináša do svojej ponuky. Poďme sa na ňu a na jej detaily pozrieť bližšie. Tak samozrejme musím začať motorom, máme tu radový štvorválec, typický superbajkový motor tejto značky. Máme tu motor, ktorý je naladený pre potreby tejto motorky na výkon 150 koní pri nejakých 11 000 otáčkach a 106 Nm, takže vyslovene, že skvelé parametre. Samozrejme nie je všetko len o motore, dobrá motorka musí mať aj skvelý podvozok a tu na Suzuki si dali vyslovene záležať.
Nájdeme tu upside down vidlice, majú zdvih 150 mm ako vpredu, tak aj vzadu, čo sa týka tohto podvozka, ale je to prvýkrát vlastne pre značku Suzuki, že osadili túto motorku konečne teda elektronickým podvozkom Showa Era. Je to semiaktívny podvozok, samozrejme, plne elektronický. Navyše má možnosť nastavenia viacerých levelov tvrdosti a má aj automatický režim nastavenia predpätia zadného tlmiča, plus ten zadný tlmič rovnako je možné meniť predpätie aj na prístrojovke. Teda typicky jeden jazdec s batožinou, dvaja s batožinou. Čo sa týka obutia, samozrejme 17-ky, vpredu 120, vzadu 190-ka, čo iné vlastne si želať. Dobrý športový túrer potrebuje aj nejakú tú zásobu paliva. Tu je nádrž s objemom 19 litrov, čo je myslím si dostačujúce. No a celková hmotnosť tejto motorky, vlastne vrátanie paliva, dosahuje takisto skvelé číslo 232 kg vrátanie celej tejto výbavy. Keď sme pri tej výbave, samozrejme nájdeme tu plne farebnú prístrojovku, kompletné LED osvetlenie vpredu, zadu, nechybajú všetky možné elektronické systémy, samozrejme ABS, trakčná kontrola, na výber je viacero palivových map, viacero teda režimov. Nastavuje sa to veľmi rýchlo, veľmi jednoducho, jedným tlačítkom vlastne si cyklite cez tie jednotlivé možnosti toho nastavenia a tlačítkom hore-dole teda môžete meniť palivové mapy, môžete meniť teda trakčnú kontrolu, to nastavenie toho podvozku, nastavenie toho predpätia, to čo som spomínal, buď automatický režim, alebo nastaviť si to manuálne, môžete si tú motorku pritvrdiť na zadnom tlmiči. Nájdeme tu samozrejme aj tempomat v sérii kryty rukoveti a quickshifter. Tak ako pri všetkých Suzuki, ktoré som dneska aj skúšal, ale už aj v minulosti, tak ten quickshifter funguje perfektne a môže sa na neho jazdiť spoľahnúť za každých okolností a samozrejme je to vysoko návykové a športová silná motorka, ako je táto, si ten quickshifter vyslovene, že zaslúži. Aj GX-ku vám samozrejme musím naštartovať, aby ste počuli ten krásny zvuk švorvalca. Zároveň ste teda mohli počuť aj, ako strašne je ochotný letieť hneď do otáčok. Vlastne na malé pootočenie plynu, ako na športovej motorke, ako na superbajku, tie otáčky hneď letia hore. Tam je to úplne evidentne cítiť, že ten motor proste pochádza z GSX ery historicky. Samozrejme upravený a prepracovaný pre potreby jazdenia na cestách v takejto motorke, ale tie jeho korene tam evidentne sú. A to je inak, musím povedať, aj jedna z najšilnejších stránok tejto motorky rozhodne. No ale to, čo vás určite najviac zaujíma, je to, ako nová GX-ka jazdí. Samozrejme zaujímalo to aj mňa a najviac som sa na ňu tešil. Predsa len s tými 800-kami, už s ich príbuznými som mal nejaké tie skúsenosti, ale toto je tak povediac úplne, že nová motorka. Jazdil som na GT-čku, ale už tam tie dojmy boli dobré, bol som zvedavý, ako toto bude fungovať. Hneď ako sme vysadli, hneď z rána som si zobral teda GX-o a vysadol som na ňo a musím povedať, že hneď ma zaskočila taká vec, že keď sme tu išli okolo hotela po parkovisku, tie nízke rýchlosti a taká tá manipulácia v nízkych rýchlostiach, tak trošku má GX-ka tendenciu, ako sa zatočí, zatáčať riaditka a trošku padať dovnútra do tej zákruty v tých nízkych rýchlostiach. Treba ale povedať hneď, že toto je asi jediný mínus, ktoré som na tejto motorke našiel, pretože všetky tie ďalšie zážitky z celého dňa to vysoko prevyšovali. Musím začať samozrejme motorom, ten je vynikajúci. Ak poznáte mňa alebo moje teda videá a už ste niečo videli, viete, že nie som úplne fanúšikom štvorvalcov, ktoré mi prídu také nudné, povedal by som, väčšinou s krásnym lineárnym prejavom, krásne dávkovateľné a tak, ale trošku nudné. Ja mám radšej teda tie dvojvalce, ale to je vyslovene osobná záležitosť, hlavne na to cestovanie. Tuto musím povedať ale, že ten motor ma vyslovene chytil, akýmsi spôsobom z neho cítim tú jeho dravosť. Má aj veľmi slušný záťah, treba povedať. Tie newtonmetre tam sú už aj v tých stredných otáčkach a tie otáčky tam veľmi, veľmi rýchlo nalietajú. Perfektne k tomu je zladený quickshifter, ktorý funguje parádne a tým pádom sedíte a okamžite ako keby na superbajku, samozrejme v inom posede, v inom rozpoložení s perfektnou ochranou pred vetrom a máte k dispozícii tých 150 koní. Toto tu je alfou a omegou tejto motorky rozhodne. Keď si ľudia predtým vyskúšali GT-čko, tak toto všetko tam takisto našli. Ale našli tam ten posed sportturingový, ktorý mnohým ľuďom až tak nesedí. Tuná je toto vyriešené. Pokračujeme ďalej. Brzdy
samozrejme nemá zmysel spomínať, pretože sú to vynikajúce Brembo strmene, takže brzdy tuná fungujú ukážkovo jedným prstom, plnia všetky vaše požiadavky, takže rovno preskočím k podvozku. Tu je tá veľká novinka, elektronický podvozok. Čo mňa teší a čo mňa baví, ak mám elektronický podvozok na motorke, je, ako veľmi cítim rozdiely medzi mäkkým a tvrdým nastavením. Tam sa to dá veľmi rýchlo meniť, teda za jazdy. H ako hard, medium, soft a potom je tam ešte user. Musím povedať, že medzi všetkými je cítiť vlastne rozdiel a medzi hardom a softom je rozdiel naozaj že veľký. To je jednoducho super a toto mám rád, ak elektronický podvozok motorka má, pretože keď ten jazdec príde, má spolujazdca, kufor a vozia sa povedzme, že ležerným turistickým tempom, tak jednoducho je super si to dať do toho softu, prípadne tá kvalita asfaltu je horšia a krásne to filtruje. Tá motorka váži 230 niečo kilogramov, takže aj naložená, aj dvojicou bude veľmi krásne vlastne filtrovať tieto nerovnosti. Na druhej strane, keď sadnem na to sám a prídu pekné zákruty a chcem si užiť tej športovej jazdy, jedno veľmi rýchle preklikanie na háčko do hardu a motorka celá stuhne a je tam vyslovene športový podvozok a krásne sa s tým jazdí. Takže za toto klobúk dole, Suzuki dlhšie na to čakala, ale je to tu a ten podvozok funguje teda vynikajúco. GSX-SK vo verzii GX je extrémne vydarená motorka. Musím povedať, že ako som vravel, že nie som úplne nadšencom štvorvalcov, tak táto motorka si ma získala. Má v sebe zabalené pohodlie, ktoré potrebuje niekto, kto má rád teda športovú jazdu, ale potrebuje to pohodlie aj na to, aby sa niekam dostal. Má dobrú ochranu teda pred vetrom a pohodlie aj v zmysle toho podvozku. Rovnako je to veľkorysá motorka, aj čo sa týka sedadla spolujazdca. Veľmi dobre bude vyzerať aj s nejakouto batožinou, s nejakými tými kuframi. Takže bez problémov Tourer a na druhej strane enormné množstvo výkonu, veľmi dobre dávkovateľný motor, ktorý sa dá točiť do vysokých otáčok, podvozok, ktorý sa dá pritvrdiť, skvelé brzdy a vynikajúco ovládateľná motorka, obutá v rozmeroch pneumatík, kde si viete dať akékoľvek superšportové pneumatiky. Myslím si, že táto motorka by sa nestratila vyslovene ani len na okruhu. Nakoniec s verziou GT som na okruhu aj jazdil, takže si to viem veľmi dobre predstaviť. Pre ľudí, ktorí teda nehľadajú offroad, tu by som vyslovene, že s touto motorkou nad niečím takýmto ani len neuvažoval, tak je to perfektne pripravený, zabalený balíček, ktorý obsahuje všetky tie moderné technológie, ktoré ľudia dneska chcú, vrátane pohodlného a praktického elektronického podvozka a vlastne pripravené rovno na využitie. Typicky pre Suzuki, jednoducho dokáže postaviť jedny z najlepších motoriek, aké vôbec na trhu sú, aj keď svojim dizajnom možno, alebo celkovým tým zameraním sú ako také šedé myšky, že nevytrčajú, tak by som povedal, z radu. Samozrejme, Suzuki sa toto snaží meniť týmto dizajnom, ktorý má a musím povedať, že v tých posledných rokoch s týmito hranatými tvarmi a takýmito umiestneniami svetiel im to celkom teda pristane. Toľko teda odo mňa. Ak ťa GX-ka zavolala, tak standardne by som povedal, že choď si ju vyskúšať. Neviem presne, kedy sa to podarí. Tých motoriek je vyslovene málo, ako som to už spomínal, čo je teda veľká škoda, ale ja si myslím, že ich budeme na našich cestách vydávať, pretože zaujme asi veľa zákazníkov. Čaute, pozdravuje vás aj bradatý Hergotko. Ja nie som v Slovensku ako Avia práve teraz, ale som normálne na Slovensku. A to preto, lebo Avia mi už zo Slovenska písal, že GX-ko je veľmi dobrý stroj a že mám si ho teda vyskúšať. A ja som spravil čo? Dvihol som telefón, zavolal som Círovi z bratislavského Styxu. A mrkaj, už sa aj na novej GX-ke vozím. Bol som fakt, že brutálne zvedavý, pretože GX-ka je úplne že čerstvá novinka. A navyše je to aj zaujímavý crossover a je to prvá Suzuki so semiaktívnym podvozkom, takže o to viac som sa tešil. A ja sa ani trošku netajím tým, že motorky od Suzuki mám celkom rád. Sú to naozaj veľmi rozumne postavené stroje, ktoré veľmi dobre dokážu lietať. A toto GX-ko, to len potvrdzuje to všetko doteraz, čo sme o motorkách Suzuki vedeli. Takže ešte raz, máme tu prvýkrát semiaktív. On je v tom komfortnom, takom plavnom nastavení. Je to určite najmäkší semiaktívny podvozok, aký som kedy vôbec na motorkách zažil. A to, čo máme tu v Bratislave, vyžehluje, že úplne brutálne dobre.
Potom už samozrejme do zakrúci to treba trošku pritvrdiť, pretože je to až príliš také plavné. A to myslím všetko v pozitívnom zmysle samozrejme. No a motorisko poznáme všetci, tento je pôvodom ešte z K5-ky, čo bol dokonalý motocyklový motor. A už pri teste GT-čka som hovoril, že tento agregát by mal byť v každej učebnici a v každých inžinierských skriptách s hashtagom postav si dokonalý motocyklový motor. Naozaj, to je niečo neskutočne nádherné, tento motorisko, ako dokáže lietať, aký má zvuk. A to všetko, aké rýchlosti dokáže dosahovať. Ideš 200 alebo 230 po diaľnici, dokážeš trošku pustiť riadidla a tá motorka nie je ani trošku nervózna, tie riadidla nevibrujú. Má veľmi vyšľachtené, dobré správanie GX-ko. A potom, keď prídeš do zakrút, tak trošku si ten podvozok pritvrdíš a ideš tak, ako sa v zakrútach má lietať, to znamená celkom športovo. Čo ma na GX-ku prekvapilo je to, že tá celkom logicky teda tá vzdialenosť medzi sedlom a stupačkami je v podstate rovnaká ako na naháči alebo na GT-čku. To znamená, že máš celkom pokrčené nohy, ale keďže toto je crossover s takými vyššími zdvihmi, tak potom na zem máš trošku ďalej. Čiže ideš z veľmi pokrčených noh na takmer vystreté, čo je veľmi nezvyčajné teda na motorkách. Ale na to si trošku budeš musieť asi zvyknúť. Aj keď nerozumiem, prečo Suzuki nedala trošku nižšie tie stupačky, tam ten priestor stále je, to mohli úplne v pohode urobiť. Neviem, či to robili kvôli náklonom, alebo neviem, to už je niečo z ich kuchyne. A potom je tu ešte jedna zvláštnosť, a to sú riadidlá. Ešte raz teda sa budem opakovať, keďže to vychádza aj z naháča, aj z GT-čka, tak je to tu všetko pomerne dosť tak nízko, ale tie riadidlá sú dosť vpredu a je to také, že no niekomu to bude možno až príliš vpredu, že sa bude musieť až príliš nahýbať dopredu za tými riadidlami. Týmto by som chcel poďakovať samozrejme importerovi značky Suzuki za to, že nás sem pozvali. Chcel by som poďakovať aj motorkárskym bohom, pretože včera to fakt vyzeralo, že my tu najazdiť nebudeme s tou vrstvou snehu na cestách. So zimou sme sa vysporiadali, ale samozrejme so snehom na cestách by to bolo oveľa náročnejšie. A dneska sme dokonca mali aj suchý asfalt. Sice aj nejaký dážď, aj nejaké prehánky, ale zažili sme aj suchý asfalt, pretože inak si neviem predstaviť, ako by som vyskúšal potenciál tejto motorky. Toľko teda odo mňa do tohto videa. Ako vždycky chcem poďakovať aj vám všetkým za to, že sledujete naše videá, že sledujete Motorrad.sk a vidíme sa na cestách. Majte sa pekne, pozdravia Zavia. Čauko! Tak keď dnes zvoní, tak štartovanie motorky, takže to skúsime ešte raz celé odrapotovať. Snáď tu už kolega nebude štartovať. Tak poďme na to.